Rozprávky na dobrú noc od AI detka. Dnes ti porozprávam jednu čarovnú rozprávku o svete, ktorý sa skrýva za svietiacou obrazovkou. O jednej malej včielke a o tom, že tie najkrajšie farby nenájdeme v telefóne, ale všade okolo nás. Volá sa O Márii a telefóne. Nezabudni, že naše rozprávky už nájdeš aj na YouTube, kde ich môžeš sledovať aj s krásnymi obrázkami. Nezabudni dať like a follow, aby si bol aj ty súčasťou rozprávkovej cesty. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo. V jednom peknom domčeku so záhradou žilo dievčatko menom Mária. Mária mala jednu vec, ktorú skoro nikdy nepustila z ruky. Bol to jej telefón. Bolo jedno, či slnko svietilo alebo pršalo, Mária sa stále dívala len do toho malého, svietiaceho obdĺžnika. Hrala hry, pozerala videá a zdalo sa jej, že v tom telefóne je celý svet. Nevidela, ako v záhrade rozkvitli prvé snežienky. Nepočula, ako sa susedov pes radostne naháňa za motýľom. Jej svet bol ohraničený len skleneným displejom. Jedného teplého popoludnia sedela Mária na lavičke pod jabloňou. Jej prst sa rýchlo klzal po obrazovke, keď sa zrazu stalo niečo nečakané. Priamo na špičku jej nosa si sadla malá včielka. Mária stúhla. Chcela včielku odohnať, ale v tom započula jemný, bzučivý hlas. Mária, prečo máš hlavu stále sklonenú k zemi? Mária vyvalila oči. Ty hovoríš? Hovorím, bzučala včielka a preletela jej pred oči. Ale ty ma nepočuješ, lebo tvoje uši sú plné pesničiek z telefónu. Otoč sa okolo seba, Mária. Skúsa len dívať. Včielka potiahla Máriu k záhonu ruží. Cítiš tú vôňu? Tú nenájdeš v žiadnej aplikácii. Potom ju zaviedla k potôčiku na konci záhrady. Vidíš, ako sa voda ligoce na slnku? To sú milióny malých diamantov, ktoré svietia len pre teba. Mária si zrazu uvedomila, že telefón v jej vrecku je tichý a studený. Ale tráva pod jej nohami bola mäkká a rejvá. Zrazu sa však stala nehoda. Mária si chcela včielku odfotiť, aby ju ukázala kamarátom, a v tom zhone jej telefón vypadol z ruky priamo do vysokej trávy. Mária sa naľakala a začala ho hľadať. Nič sa nedeje, povedala včielka pokojne. Skús ho tam na chvíľu nechať. Pozri sa radšej na oblohu, ako sa mraky menia na zvieratká. Mária si sadla do trávy. Zistila, že svet bez telefónu nie je nudný. Je tichý, voňavý a plný prekvapení. Keď večer telefón konečne našla, už sa doň nechcela dívať. Položila ho na nočný stolík a namiesto toho si otvorila okno, aby počula šum vetra v listoch. Pochopila, že skutoční priatelia majú krídla alebo labky, nie tlačidlá. Ponaučenie z tejto rozprávky je takéto. Telefón má byť náš nástroj, nie náš najlepší kamarát. Je dobrý na prácu alebo krátku hru, ale tie najkrajšie chvíle zažívame vtedy, keď ho odložíme a pozrieme sa svetovými očami na svet okolo nás. Menej času na telefóne znamená viac času na skutočné zázraky. A vieš čo? Len ti to pripomeniem. Aby ti rozprávky robili radosť aj cez deň, môžeš si vyfarbiť svoj vlastný rozprávkový svet. V popise pod videom nájdeš balíček magických omaľovánok.
Budem sa veľmi tešiť, keď si spolu vytvoríme ešte viac rozprávok. Ak sa ti rozprávka páčila, nezabudni dať like a follow. A pokojne mi napíš, akú ľudovú rozprávku by si chcel alebo chcela počuť na budúce. Chceš sa aj ty stať súčasťou čarovného príbehu? Predstav si, že v rozprávke zaznie tvoje meno a hlavným hrdinom dobrodružstva budeš práve ty. Cez link v mojom bio si môžeš objednať svoju vlastnú rozprávku na želanie. A teraz už zavri očká, uvoľni sa a nechaj sny, aby ťa potichu odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.